Few moments later. Meanwhile, an eternity later. Guys, open the workbook, page 21. Read and listen. Page number 3. Lukáš, ja čo tam s tým vlastná stela, áno. Čo Lukáš, vy sa ho neviete správať, vy ste fakt nenormálne takedy. Áno, Marko sa práve teraz zobudil, zase tvoje veľkopaky svoje. Marko, má fakt sa, položte nohy po... Odložíme mobily. Ako sme si slúbili, napíšeme si písomku z minulej témy. Počkajte, toto musíme. Nie. To nie. To čo? Ježiš, prepáčte, ja som si zabudala práčky. Ten práčik už mám 8 rokov, chápete, decka, toto tak dlho vydrží. Počkajte. A! Tu? Dáš? Toto schovávam. Nejaké práčky. Spadá. Prvá otázka je... Počkajte. Tu. Kedy sa narodil Hitler? Adolf, áno? To je 19. storočie, to sme sa učili všetci. Takže... 1889, 1880, alebo 1990. Dobre, ďalšia otázočka. Dneska bude 15 otázok, dobre, takže si vyčerpnite, dajte si číselka. Ďalšia otázka. Kedy chytil Napoleon šľak? Poďme si odpovedieť. Nie! Dobre, takže 1C. Dobre. Ja som vám hovorila, máte sa učiť. 4D. D ako Denis. Čo je to? Cenzúra. Áno, Stelka. Viete, žiaci, pán riaditeľ to už nedovoluje takéto, lebo vy tam chodíte fajčiť. Ale máte keď ak moje učiteľe normálne púšťajú. 3 weeks later. Postavíme sa, žiaci. Ja musím si pošli. Dobre. Sadnite si. Ja som naozaj sklamaná z vás. Ja som si myslela, že tá písomečka naozaj dopadne dobre. Ja som vám dávala 2 týždne na to, aby ste sa naučili týchto 15 tém, čo vôbec nie je veľa. Tak postavíme sa. Ktorý má to Kto nám chýba? Bodovíková. Co za zrobí? Nechýbala minulý týždeň. Ale nechýbala, ona stále chýba. Dvojčaková chyba. Vojčeková je tu. Ja som tu. Chce ísť niekto odpovedať? Koniec školského roka už sa nikto neučí, čo? Ty lajráci. Vtedy si som mala takú priateľku, čo sa mi normálne učili a sa tešila na tú geografiu. A vy? Nič. Iba na telefón s ním. No nič. Takže idem vybrať. Dneska je 4.12. Takže
biotopoch. Čo sú to tie biotopy? Biotopy sú to miesta, kde žijú zvieratá. Srnky. No, ty si sa neučil. Srnky tam žijú. Veď isto. Stromy. Ale ja vás počujem. Stromy tam žijú. Ja vás počujem. Aj srnky. Teraz mi práve povedáte. Kovalčíková. Vy sa neviete správať. No. Srnky tam žijú. Nie, budeš odpovedať, inak si zapisujem Petošku s výkričníkom na budúcej hodine, ak mi budeš odpovedať. Dobre. Natálka, zachrániš nás? To ešte s novým hodinou. Nevadí, jedno ti nikdy nie je veľa. Aké má farby Jupiter? No Natálka, už najdačíme. Nedá. A? Taká žlto-hnedá. Na Slovensku sa rýchlo strieda slnečné počasie so zamračením, prípadne daždivým počasím. Takže keď nám prší, tak vieme, že prší. Čo sa robí, keď prší? Dobrý deň, nevidíte ma, čo som? Nevidíte ma? No, ale. Hop. Niečo mi boli. Tuto malo vidím, že máme zošít, musíme počkať. Ako zdejme. Stelka nebavujeme. Nebo čo? Zapis? Viděla, že to jsem tančovka? Ale věrno. Viktoria, odlož to jablko, nebo ti ho vyhodím. Viktoria. Já tu asi chytím migrénu, tak má hlava už nás bolí. Vlastička, ty lápky na zem. Zoja, nie si v krčme po 5 pivách. Hore hlava, počuť. Good morning guys. Good morning girls. Fasting continues, pensa. Učili nás keď niekto niečo povedať, že nehnevajte sa. Cicková, ok. A dneska vás je málo, ako ste dobrý. Ešte kto chyba? Vykyzáčka. Where have you been? What are you doing? Past simple. Continue. Where have you been? What are you doing? Cvičila som. Cvičila som. No čo s tebou? Jeden lesný, jedno cvičenie. Páči, kam je pracovný zošit. Girls, my gosh. Povedz mi kedy. Teraz. Postrážim. Po hodine si zoberiem. To nič. A to keď to už dávno. D ako Denis. Akcia. Ešte raz. Ja už to zvládla. Kde chytil porážku pán Jan Hitler?
do bloopers, hej. Milá pani učiteľka Pašková. Osobne sa ospravedlňujeme sa za vašu triedy. Použite vaše triedy, využite. My to tu upracujeme. Môžeme. Samozrejme, že to tu upracujeme, to je samozrejme. Pôjde. Môžeš. Viktoria, odlište. Vikinka ukáže nám už. Nebola Vikinka. No neboj. Lapky musíš. Akcia! Tamsiu. Sa cítime paškovať ako króla. Dobre, tak zapacujem. Ahojte chlapci. Počkaj, musíš takéto. Deň dobrý. Áno, no presne tak, Kristinka, ideš, akcia. Ona rozkáže. To tam musím dať.